Poznáte to sami. Neporiadok sa urobí počas pár minút, ale upratovanie už trvá oveľa dlhšie. Niekedy ale potrebujete poupratovať rýchlo a preto sme pre vás vyvinuli vysávač Brillanto na pohotové použitie. Vtip je v tom, že ide vlastne o dva vysávače v jednom. Nemusíte sa ohýnať ani riešiť, kam ešte šnúra dočiahne. S naším Brillantom jednoducho idete pohodlne priamo na vec. Veľmi problematické často býva vysávanie vlasov alebo chlpov od domácich maznáčikov. Preto sme vyvinuli špeciálnu elektrickú rotačnú kefu, ktorá si s nimi dokáže poradiť. S ručným vysávačom v momente vysajete gauč a ak vám pred príchodom svokry ostáva ešte zo pár minút, môžete si skočiť vyčistiť aj auto. Batéria vydrží 20 minút. Po skončení z neho ľahko vysypete všetko, čo ste povysávali. Zložíte ho a dáte dobyť na inokedy. Čo si nadrobíte, to si aj povysávate a s Brillantom dvakrát rýchlejšie.